som na váhu, na mieste, kde som ešte nechytal nikdy v živote. Ty kokos, čo sa tu deje? Aha, jazda. Ahojte, dnes idem chytať na rieku vák do nového úseku. Nikdy som tam nebol, nepoznám to tam a uvidíme, neviem čo budem očakávať. Ahojte, dnes idem chytať na rieku vách do nového úseku, takže uvidíte, ako to dopadne. No, som na váhu. Na mieste, kde som ešte nechytal nikdy v živote. Ani neviem, čo tu žije. Ani neviem, či sa tu dá niečo chytiť. Takže, vyskúšame. Ako vždy na začiatku si pohádžem bez nadvesca. Vyťukám si dno, zistím, aká je hlboká voda. Podľa toho, ako to bude padať. Dosť plitko. Dosť plitká voda. Není boh vie čo. Tu je aká hĺbka. Áno, to možno stačí. No, tam je o čosi lepšia voda už. Tipujem tak meter a pol vody. Ťahá to statočne. Som o kúsok vyššie. Som zistil, že kúsok pod nohami je taká jamka. Že by to mohlo byť zaujímavé. No, takto. Tak 2 metre vody tam môžu byť. Na hladine som nevidel zatiaľ žiadnu aktivitu. Každopádne ono sa to počas dňa môže zmeniť. Tuto isto vyskúšam. Olovo dám 120 na začiatok. Uvidíme, že či to bude voda ťahať. Ak by to nestačilo, tak ľudia dám aj ťažšie. Nahodím a môžeme čakať s PVAčkom. Najemnúčko. Len blízko takto. A myslím, že bude stačiť aj tá 120-ka. Asi na hornú udicu dám ťažšie, tak 150-ku. Tu stačí aj 120-ka na spodnú a budem hádzať bližšie. Naviazal som si dlhšie nadvesce, zatiaľ ani ťuk. Uvidíme, či to bude v nadvescoch, ale zatiaľ sa mi to teda moc nepozdáva. Keďže nič sa nevyhodí, neviem, možno sa posuniem, ešte to chcem chvíľu vyskúšať na tomto mieste. Ak nič nechytím, tak sa možno ešte posuniem na jedno. Po 3,5 hodinách som mal jeden kontakt na špičke. Nevypadá to nejako nádejne, takže posuniem sa asi niekde inde, do nejakého iného úseku. Takže som na novom mieste a môžem si nahodiť. Toto miesto poznám, ale zase týmto spôsobom som tu nechytal nikdy. Aha, tu niečo je. Vidím, že špička sa hýbe. No. 10 minút a je tam, vidíte. Zmena miesta. A nič veľké to není. Možno malý kapor alebo nosáľ. Niečo také. No, začína tu bojovať celkom. A je tu lišiak malý. Potom musíš rodičov poslať. A z váhu si vážim každého. No. Po chvíli. Ďakujem. Pošli väčšieho. Čakám, že mi ohnie údicu a bude jazda. To by bol skvelý pocit.
znovu niečo menšie. Pustilo to. Aspoň vidno, že na tomto mieste je to živé. Každú chvíľu poťahuje niečo. Háďu sa. A je tam. Či? Nie, nie. Videli ste na špičke. Aj tu ste ma našli. Všade ste. Všade ste jalce. Všade sú jalce. Pekne. Pekne. Počúvaj, ukľudni sa. Do spodného písku kaškovo chytený. Takto. Šup. Ahoj. Kos, udica do vody. Za mňa pani udica šla do vody. To čo je? Ja som nestihol nič. Jazda jak svinia. Zaujímavé, že nič veľké to nebude. Lisec, čo si dovoluješ mi udicu ťahať do vody? Ja si vybavujem robotu na telefóne a ty mi tu váľaš veci. Počúvaj. No. Bábetko ešte. Cejn. Ďalšie mimino. Silon mám trošku zničený. Budem musieť vymeniť. Teda naviazať na novo. Podľa mňa väčšie kapre tu musia byť. Keď sú tu takéto. Čo poviete vy? No. Čau. Minulý rok som tu bol. Ťahal som tie isté. Som vrátal, že tento rok budú o čosi väčšie. Normálne oni tú popku zjedia. Také hladné, že ak tá popka svieti, tak ju zjedia. Za každým to vyťahnem bez popky. Orezal som si guľu. K tomu kúsok popky. Vyskúšame toto. Do pelety hlavne ten menšie útočia. Takže dám tam vyváženú guľu. Ako nebude toho moc selektívnejšie. Vyvážená 18 Salmon Maple a Maruša Cesnak Popka. A ešte esenciu. Lososová esencia. A uvidíme, či sa zbavíme týchto malých. Vidíte, že PVAčka mám naviazané. Napichnúť a môžem hodiť do vody. Zase niečo menšie. A záber taký obyčajný, ale zase... A, to bolo iba zachytené o niečo asi. Či? No ak to není zachytené, dámy a páni, tak ťahám niečo pekné. No... Neviem. Čo to je? Jak ťažko to ide veľmi. A je to poceknuté. Kvôli tomu, že je poceknutý, je tak ťažko. Zase je tu pekne, musíte uznať. Chudák. Ja som myslel, že už niečo väčšie. A to ty si sa mi nejako pocekol. Dneska najmenší. Tak, no. Je mi ťa ľúto, kamoš. Zahoj si to. Nič vážne to není. A snažím sa hádzať do jedného miesta. Nech tie PVAčko... Hehe. Snažím sa hádzať do jedného miesta. Tak.
Aj kvôli tomu, že dávam PVAčka. Sa potiahnem, okej, môže ostať. No. Ďalší malý. Neviem, no ono keď sú tu tieto, tak musia tu byť niekde aj veľké. No. Kde sú väčšie? Povieš mi, kde sú väčšie? Či tu vôbec sú? Maličkých kaprov je tu veľa. Počúvajte, vidím to dnes tak, že ostanem ešte chvíľu a pobalím to a pôjdem domov, na budúce zase sa vidíme v inom videu. Ak náhodou ešte za tú chvíľu stihnem niečo chytiť, tak vám to natočím, ak nie, tak na budúce. Vonku je snad 30 stupňov, ja som taký spotený, ešte som aj cvičil doma, takže si to nevšímajte a ideme zase na váh. Takže dnes nejdem nič vymýšľať, idem chytať tak ako vždy na úvodzovkách v mojom mieste na váhu. A som zvedavý, čo zase zažijeme, čo chytíme, chytíme. Každopádne je taký môj sen na tomto mieste chytiť kapra na 10 kg. Možno niekedy budem mať šťastie, ale zase tu musíte asi veľa chodiť, aby ste takto chytili. Uvidíme, zatiaľ to je celkom živé. Niečo tam je. A iba ho vypnem. Nejdem ho vyťahovať vonku z vody. Ešte nechcem, aby ma pichol háčikom, oni sú dosť silné. Oni sú to silné a vedia niekedy pichnúť háčikom pekne do prsta. Počúvaj, obidvaja sme špinaví. Zbytočne z toho robíš paniku. Obidvaja sme zašpinení. No, chod domov. On sa očistí. Znovu niečo na spodnú udicu. No. Či? To je jalec? Jalec, ale fes veľký. Nejdem ťa vyťahovať z vody. Či idem ťa vyťahovať z vody? A idem. Aspoň vám ho bližšie ukážem, aký je tučko. Začína nám pofukovať. Čo je fajn. Dneska je iný hic. No, 50, necelých 50, 50, necelých 50. Zase tučný jak svinia. Vypchatá. Dámy a páni, ešte nikdy v živote som nevidel takéhoto tučného jalca. Obezita vyššieho stupňa. Jaže, čo to ťahá, maha? Ako není veľký nejaký, ale tučný tučko. Obezný si, kamo. Musíš menej jesť. Menej papať musíš. No, ide ho pustiť. Sa s nimi nedá niekedy natáčať. No, chod si. Vypadá ako kapor, keby šiel vo vode. Taký je tučný. Ty si ma vyčuchal a ty jazvec jeden. Ahoj. Čože, ako sa ti darí? Dva jalce. Čo, ty si radšej so mnou ako s paničkom? Ale nevrav Radovi, že som tu kapra chytil, hej? Nehovor mu to. Prosím ťa, nehovor mu to, že som tu kapra chytil. Ty sa so mnou udomacnila, že? Vidíte, mám ďalšieho nového psa. A to čo toto? Hazel, vidíš to? Oni mi zamotali montáž. Tým pádom ja môžem čakať, koľko chcem. Sa celkom aj zľakol. Psov sa nebojím, ale tak toto už... Tento bolo čosi väčší.
Dneska je to viacej pasívne ako aktívne. A je možné, že pôjdu zase po tme. Keď nejdu cez deň. Na začiatku dva jalce. A potom ani ťuk. Dneska cez deň nič moc. Každopádne idem to hodiť. Už nechám to na tmu. Počkáme do polnoci a hádam, niečo chytíme ešte. Jedného mám a maličky, nejdem si ho ani natáčať, ako ho bežne točievam, iba takto vám ho ukážem a idem ho pustiť. Zase na peletu s popkou. Pekný šupík, výstavný. Nič mu nechyba. Tento je o niečo väčší, má možno tak okolo 60 cm. Nie je moc viacej. A takto vám ho natočím. Ak by som chytil ešte nejakého väčšieho, tak potom ho natočím aj normálne, ako bežne točievam. Idem ho pustiť. Ďakujem, kamo. Na to, že chytám na váhu, tak pecka, nesťažujem si. Nesťažujem si fakt. Do spodného písku poctivo sú pichnuté všetky. Tak. Dámy a páni, chytil som jalca a kotieľa. Aha. Neskutočný. Toto je tiež tučko. A ešte je aj väčší o dosť. Toto je strašný tučko. Tento jalec má možno 2,5 kg. Chcem ho odmerať, ale nejako sa mu to nepáči. 54 jalec. Skočil mi zase nádherný jalec. Takto vám ho ešte ukážem, aby ste ho videli, aký je veľký. Idem ho pustiť nazad. Neviem, či to je ikrnačka, alebo taký nažratý. Ďalší šupík. Vôbec mi nepadajú na váhu, vidíte, iná voda. A keď to vezmu poctivo, tak nepadajú. Lisec. A vôbec mi nepúšťajú. Čo tu máš? Tu má takú kožu. Zaujímavé. Malý lišček. No malý, taká 50-ka. Všetky mi idú z jedného miesta, kde je pličia voda. Napíšte mi do popisu videa, či uhadnete, čo je toto. Ja to viem, iba či vy to uhadnete. Počúvajte, za 2 minúty 12. A je tam pekný šupík. Pekný. Jo, ja som taký šťastný. Pekný, veľmi pekný. Na tento úsek váhu je to už petelica. Háčik máš kde? Háčik je už von, že? Háčik bude v sieťke zachytený. To bola taká náhoda. Už som vyťahoval jednu udicu a na spodnú jazda, ohybák, jazda a je tam tento šupík. Na to, že chytám na váhu, pecka. Nevyspatý, unavený, tak ale šťastný. Stojí mi to za to, fakt. Akorát som vyťahoval jednu udicu, do toho jazda, na druhú udicu jazda, a je tam tento šupík, možno tiež taký cez 70, možno aj ku 80 cm môže mať. Čau. Vypálil hneď. No ukáž, ako sa teší. Ešte ukáž, ako sa tiež. Dnes mám už voľno, ešte so psami som vybehol na prechádzku. Potom pôjdem chytať.
asi na vách. Uvidíte. A ja uvidím, kam pôjdem, ja neviem ešte. Mňa isto poznáte, že chcem natočiť vždy niečo iné. Nerad točím to isté, stále do koliečka. Každopádne nemám momentálne iné možnosti, ešte iba maj. Koľkého je 18. 19. A dneska, neviem, buď pojem na Lipovec si zachytať, možno sa vyhecujem na Senávach. Musím ísť ešte do obchodu, kúpiť mlieko, nemôžem ho nechať v aute. Takže kúpim mlieko, stavím sa domov a môžeme ísť. Môžeme ísť, my. Viete o tom, že vy ste ako keby so mnou. Vyhecoval som sa ísť na vách. Čo sú to podústvy? Myslím, že sú to podústvy. Vidíte, aké je tu bahno? Myslím, že stačí aj takáto výška. Neťahá to nejako veľmi dneska. Kebyže ťahá viacej voda, tak jasné, že dám vyššie udice. Dám jednu náguľu, vyvážená 18. Orežem si ju nožnicami. Nech je menšia. A vyskúšam dať banánovú popku. Ups. A vždy si to vyskúšajte vo vode. Ako to máte vyvážené. To je najdôležitejšie. Myslím, že môžem dať o kúsok popky menej. A bude sa to hompaľať. Pekne star, nadľahčené, odľahčené. Myslím, že toto keď uvidí, tak isto vezme. Na tečúcich a zabahnených vodách používam dlhé nadväzce. Kvôli tomu, že silon mi ide viacej stopci vody, a ja nechcem, aby sa ho báli. Nemusí byť až takýto dlhý, ako je tento. Každopádne tiež skúšam, učím sa a zistujem, že čo mi viacej funguje. Ešte esencia ako vždy, však ma poznáte. A PVAčko, PVA sieťka. Pán Boh, daj mi šťastia. To isté je s touto udicou. Vyvážené. Nezabudnite si povoliť sievku. Nie moc, ale zase tak, aby ma udicu neťahalo do vody, čo sa mi niekedy tiež stane. Keď som bol na rieke Nitre chytať, tak som si zalieval guličky. Jasné, že všetkých nevyhadžem. Dohodím v pohode. Kebyže chceme, tak aj ďalej dohodím. ...20-30 guli stačí. Musím sa schovať do tieňa. Peče pekne dneska. Vidíte tú húsenicu? Na tento úsek rieky vách sa kapra nenapúšťajú. Všetko, čo sa objaví viac menej náhodne. Ja viem ako. A je ich ťažké chytať, keďže oni cestujú a zastaviť ich na vašom mieste niekedy otázka šťastia, niekedy týždeň sú tu, týždeň sú inde. A niečo tam je. Už nič.
Niečo tam je? Asi jalec. Jalec isto. Ako vždy. Týchto je tu fakt dosť. Akože kapra medzi nimi chytiť je umenie, fakt. Ako sú tučné. No. Máte asi 20 kaprov na 1000 jalcov. Ako niekde na Ibize. Zo 2 hodiny čakám a ani sa to nepohne. Ja sa asi nečudujem, dneska pečie. Podľa mňa, ak budú brať, tak potme. Iná, snažím sa tu nájsť kúsok tieňa. Pečie mi na nohy. Nie je nikde si sadnúť. Najhoršie, že z týchto stromov ešte prší voda. Vrba jedna upršaná. Back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with you. No. Cca po 2 hodinách. Cca po 2 hodinách. Je tam, hádajte čo? Ja už viem, čo to bude podľa ťahu. Áno. Áno, je to on. Je to on. Jalec hlavatý. Za spodnú hubu. Oni sa vždy tak začnú metať. Oni sa vždy povracajú, keď ich pustím. Čakám, nič sa nedeje. A dúfam, že za chvíľu začnú ísť. No som spečený, celý deň pieklo slnko a konečne sa zatiahlo, tak uvidíme, mohli by začať ísť. Máme tu čo? Jalca? Jalec? Ďalší jalec, je to tam. Chytal som aj väčšie. On sa úplne zosral, ten jalec. Ale to ako keby trávu žrali. Dneska budem do polnoci chytať, síce ráno mám jedno stretnutie. Budem unavený, nevadí. No, pekný. Výnimočne chudý. To je najlepšie, keď ťa ofliaska. Čau. Je tam. No, toto jalec nebude. Už skoro po tme. Pekné, pekné niečo. Asi kapor, ale kam tam ide? Kam tam ide? Do pličiny. Nejde na otvorenú vodu. Sa môže zachytiť do niečoho.
Ukážeme si ho, ako vytiahnem. Sme dali asi 10 minútový súboj. Na začiatku som myslel, že malý kapor a nakoniec je z toho pekný, no. Potom, keď zistilo, čo ide, tak začala ťahať. Typický riečný kapor, není dlhý, ale tučný. Opačne, není tučný, ale dlhý. Má síce odrezané z chvostu. Podľa mňa to má už dávnejšie. Každopádne veľmi pekný. Cca, ja neviem, 6 kg môže mať. Potešil ma naozaj súboj na to, že nemá celý chvost, tak súboj bol neskutočný. Na začiatku išiel ľahko a potom začal ťahať. Keď som vypol kameru, tak začal ťahať, ako divý. Potešil ma veľmi a možno ešte nejaký vezme. Môže byť tak 9 hodín, do 12. ešte čas, takže idem ho pustiť a ďakujem. Takže on bude akože dlhý dosť, ako 78, ne 77, 78. Kľudne si oddychni, môže si chvíľu oddychnúť, keď budeš chceť, tak choď. Ide si. Salmon maple vyvážená a morúša cesnák popka. Pekne chytený do spodného pisku. Vidíte, no niekedy sa pekne chytia, niekedy odsúciavajú a chytí sa z boku, vtedy sa väčšinou vyhakne. Pleskáš ako svinia. Aspoň vidíte, že sa tu dá chytiť všetko. Ináč má aj dosť pijavic. Fuj. No, 55. 55-ka. Ďalšieho kapra tu máme. 50-ka z váhu. A cením si ho, cením si ho. 50-ka, 55-ka. Idem ho pustiť. Jedlo som si hodil tu, OK. Čiže mám všetko. Som totálne unavený. Zničený. Po týždni, dneska je piatok a povedal som si, že na chvíľu vybehnem asi na váh. No, som na novom mieste. Nové miesto, nový flek, nový úsek. Každopádne mám chvíľu čas ešte do zotmenia si nachystať veci, nahodiť udice a dúfam, že po tme niečo chytím. No. Nižšie, tak. Áno, môže byť. Ruksak si dám sem, ešte si idem po ostatné veci. Čo dám na začiatok? No, keďže som na novom mieste, tak idem na istotu, čiže morúša cesnák popka a morúša pečem peleta. OK, idem si nahodiť udicu. Na 200 už mám hotové. Olo, voda, maké, 120. Podľa mňa stačí 120, možno aj 80 stačí, 100. No, skúsim 80, či stačí, budem hádzať jednu udicu bližšie pod nohy. Proste na ten súboj je lepšie mať ľahšie olovo. Obyčajná montáž ako vždy a idem to nahodiť. Vyzerá to pekne, či si to budú myslieť aj oni, ťažko povedať. Nosal mi tu ide pod nohami a zdochyňa, chudák. Takže čo hodím? Nižšiu hodím? Nižšiu či vyššiu? Nahodím si vyššiu udicu, vyskúšame, či stačí aj 80. Ak by nie, tak potom mám aj ťažšie. Tak.
Takže udice mám už nahodené. Táto je hodená iba kúsok pod nohami, takže musím byť potichu a snad niečo chytím. Nachystám si ešte jednu montáž s vyváženou guličkou. Ako ste už aj u mňa videli, keď chytal na vyvážené. Vyvážená gulička, malý kúsok popky. Viem, že s malým kúskom popky to bude 100% vyvážené. Dal som ešte novú gumičku. Môžem vymáchať. Nechám chvíľu vysušiť. A potom to nahodím. Takže po tme je najväčšia šanca niečo chytiť. Ešte ten újo s kosačkou, keby... Mám necelých 5 hodín chytania, čo není moc. Každopádne viete, ako to je. Niekedy môžete sedieť aj týždeň a nechytíte. Niekedy nahodíte, chytíte hneď. Podberak nachystaný, udice nahodené. A už mi ostáva iba modliť sa a snáď niečo chytím. Kapre neviem, či sú tu vôbec. A ak niečo chytím, tak bude to úspech. Keby som mal jazdu... Niečo tu máme, nemáme, mali sme. Asi jalec. Dám nakoniec 120. Dosa mi zachytávajú listy. Sedím na zemi, je mi fajn. Stolička sa tu nedá postaviť, nevadí. Čakám na jazdu, ja tieto padaky moc nemusím. Viete, aké to je. Potme skočil jeden jalec. Je 10 hodín, idem ho pustiť. A mám ešte 2 hodiny čas do 12, takže hádam skočí ešte niečo. Ty vole, dámy a páni, 11 hodín, taká jazda. Súboj asi 15 minútový. Čo som ja chytil? Ja som taký šťastný. Moruša cesnak popka, salmon maple gulička. Vyvážené do spodného písku z boku. Nemohol sa vyhaknúť. Dámy a páni, som na novom mieste a vytiahol som neskutočného šupináča. Ja som taký šťastný, ani neviete ako. Cca 10 kg si myslím. Pozrite sa na ňo. Úžasný, mohutný, ťažký na to, že je z váhu, tak tento je ozaj ťažký. Ako tiež má niečo za sebou isto. No aha. Takto si ho ukážeme. Cca 10 kg. Nové miesto. A neskutočný súboj, budem na ňo spomínať do konca života. Moc si ma potešil, kamo. Ešte ťa zvážim. A idem ťa pustiť nazad, no. Ty vole, je tam. Je tam, strašná bomba. Idem ho pustiť, nejdem to natáčať, nechcem si svietiť do vody. Toto je sen. Ďakujem. Nejdem ťa ani fotiť, idem ťa hneď pustiť. Dneska som taký šťastný, konečne odtiaľ to z tohto úseku osmička. Osem niečo, no. Nemal síce 10, nevadí, 8 niečo je pekná váha. Jediné, čo mi vadí, že sú dobité, majú pijavice na sebe. A bohužiaľ takto je, zase sú to divočáci a je ich ťažké chytať. A ešte aby ste neboli v tom, že vždy pochytám, niektoré vychádzky nedávam do videí, kvôli tomu, že si myslím, že by to bola celkom nuda, takže viac menej používam tie, čo mi vyjdu a tie, čo mi nevyjdu, tak niekedy použijem, niekedy nepoužijem, však ma poznáte. Ahojte, dnes je sobota a ja mám zase čas ísť na 5-6 hodín chytať. A neviem, kam mám ísť. Nemám stres ani v gaťach nič. Udice mám oddaný. Racočky si musím poctivo zapichnúť, keďže tu sú také jazdy niekedy. Nestihnete si ani fúknuť a udicu nemáte k dispozícii. Guličku mám vyváženú. Olovo 140. A nemôžete ho mať napevno.
obratlík zasuniem do klipu. Keď budem mať záber, tak obratlík mi vyrazí z klipu. Kebyže ho mám napevno, tak tá ryba sa vyreže. Obyčajne, nič komplikované. Ako vždy. Tak. Ani nepoťahujem. Viem, že sú tam listy. Takže nechcem si háčik zapichnúť do listu. Aj do konára sa môže zapichnúť, do kameňa. Kebyže mám istotu, že mám čisté dno, tak potiahnem. On sa vždy stočí. To háčik. Dneska to nebude jednoduché chytanie. Voda dosť ťahá, aj veľa bordelu je vo vode. Veľa nečistôt. Najvyššiu senzitivitu. Niekedy sú tu také jazdy, že aj tá sekunda vám pomôže. Kvôli tomu si nastavím senzitivitu na čo najviac. No čo vám môžem zaujímavé natočiť? Idem si asi naviazať PVAčka. To už viete, ako viažem. Budem čakať, budem chytať a ak niečo chytím, tak potom budem natáčať asi. Ty kokos, čo sa tu deje? Aha, jazda. Ty vole. Čo to je? Cez deň, čo je čudné, keďže cez deň je tu väčšinou zabité, že konečne aj cez deň. Aj tam ide do kameňov. Pod nazad. Kapor to je, a celkom pekný. No neni malý, počúvajte. Neni malý. On ešte nevie, že čo sa deje, že má DMX na údici. Kam tam ide zase? Kam tam ide? Do kameňov. Aha, on vie, kam má ísť do kameňov. Skúšať. Ja ho tam nepustím. Ja sa nie je až taký veľký. Dá sa zastaviť, našťastie. No, keď tu máte väčšieho na údici, tak je to komplikovanejšie. No, poď sem. Poď sem, koniec. Nešpekuluj hovadiny, poď sem. Ups, máme ho stále ho máme. Dopustil som sa chyby, stále ho máme na údici. A snaží sa nám zase zájsť do kameňov. Tam ho nemôžem pustiť. Napevno. Ty kokso, no poď sem. Poď sem môj, neboj, pustím ťa nazad. Ešte nie. Ešte nechce ísť. Ešte, že olovo napevno nemám, takže môžem si dovoliť viacej chyb. Tak, je tam. Je tam. Ďakujem vám. Ďakujem. Nechám ho odpočinúť a natočím sa s ním na foťáku. Podberák si zaistím udicou. Dúfam, že to bude stačiť. A idem si nastaviť foťák. Už vidím, že zase má pijavice na sebe. No toto ti už nepomôže, kamoš. Z váhu je každý jeden vzácny. To sa ale silu máš ešte. A pijavic máš na sebe tiež dosť. Vidíte, poctivo pichnutý.
než ono sú tu fest bojovníci. Vidno, že tej, že vidno, že sú o mnoho silnejšie ako niekde na stojatej vode. Poviem vám, že som nadšený, šťastný a až na tie pijavice hnusné, čo majú na sebe. Cca 5 kg si myslím, že by mohol mať. Z divokej vody, z divočiny, z divokelí diviak. Tí, čo chodia na rieky chytať, vedia, že kapra chytiť na rieke je podľa mňa ťažšie ako na stojaku a o mnoho cennejšie. Takže vážim si ťa, idem ťa pustiť a doži sa ešte vysokého veku. Dajme tomu, že ešte do 20 rokov aspoň, ak nie viac. A potom sa niekedy vidíme a zahoj sa hlavne, zahoj sa. No, vidno ho, idem ho pustiť. Díky. Kľud, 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 kľud. Odmeriam ho, aj keď sa mi to tu ťažko. No, neviem, či to pôjde. Asi nie. Asi takto. No. No, toto už pôjde. Takže. Typujem, že má 70. 70. A 72, dajme tomu. 72. Poď. Takže. Ešte si môžeš oddychnúť. Oddychni si. Oddychni si. Povinne, povinný oddych. To je povinný oddych. Mm-mm. Tak on, že chce ísť. No, môžeme hodiť na ďalšieho. Na guľu s popkou. Čo som ukazoval na začiatku videa, keď som napichoval. Podľa mňa to nás sa nedá chytať takým spôsobom, že to nahodíte na noc a idete si pospať. Aha. Vidíte? Niečo tam mám zachytené. No, niečo tu je chytené. Isto. Asi javec. Javec alebo niečo podobné. Akože toho svinstva vo vode ide neskutočne veľa. Cejín. Cejín. Má treciu vyrážku hnusnú. Aj ináč je pekný, no čo, aj keď ich moc nemusím, aspoň není slízky. No ak pôjde takáto voda, tak budem musieť nabiť aspoň 200. Myslím, že 140 nestačia. Ty kokos, roztrhol sa silon, mňa asi. A možno ho chytím ešte touto údicou. Jazda a roztrhol sa silon. Neviem, či to je v tom pipa, či sa tam zachytáva. Ale toto ma štve teda. Bohužiaľ, no. Nechápem, ako to je možné. Či tu niečo je. Asi nejaká špinka. Pozitívne je zase, že sú tu. Dneska sú tu, tak ich musím odchytať. Vyčistím a môžem nahodiť. Zase si musím naviazať všetko na novo. Nemá sa to čo zachytiť už. Mám tu ďalšieho divočaka. Tiež tak okolo 5 kg. Na peletu s popkou, aj keď si myslím, že je jedno, čo tam dáte, ide o to PVAčko. Takže konko môže mať necelých 5 kg. Divočak, divoký. Naposledy, čo som bol na tomto mieste, som nechytil nič. To asi do videa ani nepoužijem. A dneska sú tu. Sú tu, tak ich chytám. Všetky sú také podobné, dobité. A zase pekné a vážim si ich, sú to divočáci, no, čo vám poviem. Na stojaku nie sú takí divočáci, ako na tečúcich vodách. No, idem ho pustiť. Dík.